Ale vy ste vyvolené pokolenie, kráľovské kňazstvo, svätý národ, jeho osobitý ľud, aby ste hlásali chválu toho, ktorý vás povolal z temnoty do svojho podivuhodného svetla. 1. Petrov 2.9. Nebeský Otče, ďakujem ti, že si ma vyvolil a povolal ako súčasť svojho kráľovského kňazstva. Chválim ťa za to, že si ma vyčlenil ako svoje osobité vlastníctvo a vyviedol ma z temnoty do svojho úžasného svetla. Pomôž mi dnes kráčať v tejto identite s odvahou, svetosťou a láskavou. Nech môj život ohlasuje tvoju dobrotu a nech všetko, čo robím, odráža svetlo a pravdu o tom, kto si. Použij si ma dnes, aby som bola nádobou tvojej slávy a hlasom tvojej chvály. V Ježišovom mocnom mene sa modlím. Amen. Ja vyhlasujem, že som Bohom vyvolená. Ja som súčasťou jeho kráľovského kňazstva, oddelená pre jeho zámery. Ja som súčasťou svätého národa a patrím Bohu. Ja som bola povolaná z temnoty do jeho úžasného svetla. Ja dnes kráčam vo svojej pravej identite a odvážne hlásam jeho chválu. Ja žiarím jeho svetlom a nesiem jeho prítomnosť kamkoľvek idem.